Prosíme šéfa technického zabezpečenia pretekov Karla Bartoša, aby nám zasvietil teda halu, aby si spustil svetlo. Takže prosím Karla Bartoša, ktorý má na starosti celú techniku pretekov, zasvietiť hale. My mohli na kavičku, ne? No? Bože. Hrozné drži, ešte lepšie, vieš, však to jediné, čo drží, hej. Pozrite sa prosím na tabuľu výsledkov a odchýlka 0,02. Bezchybný výkon, to znamená prvé miesto, ktoré sa naozaj ťažko ohrozí, ale samozrejme to je možné, nebudeme robiť účet, ešte